No, tak. Čaute. Ahojte. Nechajte hovoriť mňa. Som žena a matka. Odo mňa to príjmu najlepšie. Svetlanka, ty nič nehovor. Ty si taká prchká. Ešte by si to zle vysvetlili. Ja, že som prchká? Áno, ty by si to naprvu na nich vyblafla. My s Drahoškom to povíme opatrnejšie. Sklapnite už fotu. No tak vítajte, zalúbenci naši. Ako sa máte, detičky? Dobre. Dobre, len sme kuštičko unavení. Otec, ty tu čo robíš? No, dlho som ťa nevidel, chýbala si mi. No, poďte, sadkajte si. Ďakujem. Poďte. Tak. No co? Stalo sa dáčo? No, ako by som vám to povedal, detičky, viete, je tu istá príležitosť, istá šanca, ktorú nesmiete premárniť. Mohli by sme získať niečo, čo by sa vám mohlo strašne hodiť. Teda vy by ste mohli získať. Áno, vy by ste mohli získať isté finančné prostriedky. Prostriedky? My dva? A to od koho? Od župana. Áno. Od koho? Nebojte sa. Nebojte sa, je to iba taká technická záležitosť. Musíte to iba podpísať, to je všetko. Áno. Úplná formalita. Áno, stačia dva podpisy na matrike, kolok pre matrikárku a do pol hodinky ste vybavení. Maximálne do pol hodinky. Ale musíte to stihnúť do zajtra, lebo ak zmeškáte tento vlak, už ďalší nepríde. My tak kde ideme vlakom? Počkaj, teraz nechápem. No, takže... Zajtra pôjdete na matriku a tam sa vezmete. Dostanete od župana novomanželský príspevok 300 eur, ale nie 300 eur jednorazovo, ale 300 eur mesačne, čo znamená spolu 3600. Čakaj, mami. Môžeš to zopakovať a kuštičko pomalšie?